Po celom svete existuje milión povier o tom, čo robiť, aby vám to prinieslo v ďalšom roku šťastie. Ale čo sú tie najzvláštnejšie povery z celého sveta? Tu sú. Upozornenie. Pôvod jednotlivých zvykov sa Ľubke zisťovať nechcelo. Preto sú uvedené príbehy o vzniku povery čisto fikcia. Ale za to vtipné. V Nemecku a Švédsku veria, že jedenie sleďov na nový rok prináša šťastie. Niektorí jedia dokonca tie sledie v smotanovej omáčke a iní s cibuľou. Kto to vymyslel? Moje meno je Johan a vymyslel som jedenie sleďov na nový rok. Prináša to šťastie. Prináša. Milujem slede. Jem ich na ráno, na obed, na večeru a pre istotu aj o polnoci. Že čo? No to keby som vyhľadol, nie? Ale moja žena mi potom hovorí, že zapácham. Tak som si povedal, že ich budem jesť, keď ona spí. No ale raz, o polnoci, ma načapala. Bolo to na Silvestra. Tak som povedal prvé, čo mi prišlo na myseľ. Že, láska, a nepočula si, že to prináša šťastie? A ona, že nie. Ale uverila mi. Tak to bolo, nie? Či? Kolumbičania sú známi tým, že oslavujú nový rok tým, že nesú prázdny kufor. A robia to preto, lebo veria, že nosenie prázdneho kufra ich pripraví na dobrodružstva, ktoré prídu v novom roku. No, logika, nie? Kto to vymyslel? Uno, dos, tres. Moje meno je Mária a vymyslela som novoročnú tradíciu s nosením prázdneho kufra. Bolo to tesne pred Silvestrom. Muž sa vrátil z pracovnej cesty a nevyložil si kufor. Tak som mu ho vyložila, lebo však čo som zlá žena, no nemiamo. Tak som mu to vybalila, ale že by som mu kufor odložila, no tak zase služka nie som, nie? Tak som mu ho tam pekne nechala na chodbe a ďalší deň prišla jeho mama. A svokra sa pýta, a čo tu máte ten kufor, čo sa niekam chystáte? Tak som začala, ale mama, to je novoročný zvyk, aby sme sa pripravili na tie dobrodružstva v budúcom roku. A ona tomu uverila. Tak to bolo. Či? Hovorí sa, že keď sa pozriete na nový rok z okna a uvidíte tam niekoho, ako kráča cez ulicu a bude to náhodou muž, tak ste si našli ženicha. Nebude to on, ale bude to niekto, kto vás do konca roka prevedie uličkou. No ale ja mám jednu otázku. Kto to vymyslel? Haló. Volám sa Zofia. A pozerám von oknom. Mama mi hovorí, že Žofi, mňa z teba porazí. Veď na čo tam celé dni čakáš? Veď kúkáš iba von oknom, pozeráš a čo? A ja som pohotová, viete? Tá som povedala, že mami, však to tam vonku ti príde manžel, ti hovorím, hej? Aj mne, aj tebe možno. A po teba pozerať, že kedy pôjde. A mama, že no čo si to nepovedala skôr? Čo to romantiku už? To som zachránila. V minulosti sa verilo, že hlasité zvuky odhaňajú duchov. To ich potom odháňam dosť dobre. Že ten, kto búchal do hrncov alebo proste robil hukot, tak ten mal v novom roku šťastie, pretože všetky zlí duchovia od neho odišli. Toto akože kamaráti, toto musel vymysleť proste Miloško. Ináč to nejde. Toto vymyslel Miloško. Moje meno je Miloško a vymyslel som, že keď chceš mať šťastie, tak musíš byť hlučný. Jedného dňa som máme ukradol hrniec a búchal s ním. Jakže prečo? Lebo je to smiešné. Mama ma povedala, to je strašný hluk, Miloško, to sa nedá počúvať, prečo to vôbec robíš? A ja som povedal, mami, ty nevieš, že si robím svoju robotu? Ja tým hlukom odstrachujem strašidla. A ona že, strašidla? A ja že no, nie no, zlých duchov. A ona že, aha, a uverila mi. Povedal, že som uverila? Neuverila. Ale dieťa, čo nesmiete brať jeho hračku. Tak ešte 5 minút. 5. Miloško, 5 minút! Akokoľvek sa rozhodnete začať tento rok, pamätajte na to, že povery sú len povery. To, ako sa bude váš rok vyvíjať, rozhodnú vaše skutky a vaše činy. Preto si pokojne dajte novoročné ciele alebo predsavzatia a neustále sa zlepšujte. A malá vsúka pre dievčatá, nie, nemusíte chudnúť, aby ste boli nádherné. A pre chlapcov, nie, nemusíte prehnane cvičiť, aby ste vás boli fešáci. Hlavne, nech ste všetci zdraví, psychicky aj fyzicky. Šťastný nový rok.